Dobré ráno, priatelia, krásny slnečný deň vám prajem. Nové videjko Rutina ProMaistra pre tých, ktorí ešte neviete, je to nová séria a dnes začíname so záhadou. Nejaký expert dal skrutku ešte predtým, ako založil dosku, zavrtal umývačku do boku plechu. A aby sme ju odstránili, sme museli takto vykuchať umývačku. A my to dáme naspäť, ona bude plne funkčná. Hej, to tak... Je to normálne papierovú pásku a ešte umývať ďalej. hliníkovou, normálne takto. Áno, hliníkovú, dobre. Tak Prikladková to zatláčame, plechy a to bude OK. A silikónom to presilikonuje. Umývačka bude funkčná. Varešku som vám našiel. Ešte niečo potrebujete do kuchyne? Čo ešte mám? Nejaký hrniec tu mám, nejaký tanier. tam. Lebo normálne tu má byť plná, alebo taká normálne skládacia. No poď, vyberaj. No, ideme na to. Takže tuto sa pozrime. Tu sú otvory, kde si pán majster zjednodušil a pred montážou dosky vlastne dal šrauby od boku skrinky. Ideme ju založiť, Niky. No, dobre. IKEA Synchron. Toto viem, že to chce má ísť na spodok. Hej, tá kopička. Čo, ako ide? Dobre. Dobre. Odporúčanie na dnes. IKEA kuchyňa. Ak chcete dať neoriginálnu umývačku nie od IKEA, tak kupujte umývačku, ktorá má v sebe zabudovaný synchron. Tie dvierka sa hýbu súbežne s umývačkou. Demonštrujem. Čiže keď otvárate, tieto dvierka sa vlastne takto hýbu mimo dvierok umývačky. No, ukážeme si to vlastne na konci, čo vlastne robí synchron. Takže tento mechanizmus od IKEA vlastne spôsobuje synchronizáciu dvierok s umývačkou, aby vlastne sa podsunuli dvierka pod skrinku, keďže IKEA má 7 cm sokle. Ale ak máte umývačku so synchronom, tak vám to už priamo robí a vyhnete sa tým nedokonalostiam, ktoré sú tu, hej. Že toto. Tak toto je synchron.